A tu vidíme navigáciu s HDS 12 dotykovým displejom. Červená šípka je správny kurz, modrá je náš. Takže teraz vidíme, že sme vychylení vľavo. Musíme zrovnať loď smerom doprava a sa naše kurzy zrovnajú. Tak, už nám len trošku chýba. Tu vidíme aj koridor. Červená čiara je priamka k nášmu navigovanému bodu. Šípka je naša pozícia, naša loď. Keď si to oddialím, mapa sa stále upgradeuje, tak preto to preblikáva. Tak aj teraz vidno, navigovaný bod je tu a postupne sa naše kurzy zrovnávajú. Displej ukazuje vzdialenosť cieľa, čas do cieľa pridanej rýchlosti, GPS súradnice aj našu rýchlosť.